Niekto, kto robí klauna? Nie. Nie. A je aj moderátor? To už sme sa pýtali. Pýtali? Nie je. Urobím iba jedno upresnenie a iba drobné. No. Bavme sa o obrazovkách ako takých. Čo si to povedal? Bavme sa o... obrazovkách ako takých. Obrazovky znamená, ako také. Že on môže byť aj ten, na tom internete. On ani nemusí byť televízii. A je sám. Je sám, hej? Hej, sám je. Dobre, počkajte chvíľku. On je na internete. Není to Fero joke? Je to možné. A rád sa prezlieka? Áno. Aj parochne a tak? Tak áno. To bude Fero tak to joke. Potom máš pravdu, Zdeni. Tak je to Fero joke. Fero joke. A teraz, vieš, to je ten paradox, poviem. Alebo Fero Košarišťan. Čo? Alebo Maja. Alebo Maja, to je tých paradoxov je veľa. My sme sa tiež nikdy osobne nestretli a nie. Veľmi ma teší, môžeme si týkať? Áno, samozrejme, čo, ja som Fero, ahoj, prepáč, že si taký dopotil, lebo som v strese, uhádnu, neviem. A ty nám poznáš na detskej onkológii veľa, tak tam sme sa niekedy možno aj myhli, nie? Či? Ja si to tiež nepamätám. A s tebou som sa stretol na Otovi. Áno. Akurát si vyhral absolútneho Ota, aha, som mi rady dával. A teda musím vážne povedať, áno, áno, už si to pamätáš. No, hej, a ty zase vyhrávaš všetky tie ankety, ktoré sa týkajú teraz internetového priestoru. Koľko máš tých ľudí, ktorí sledujú a čakajú na tvoje vystúpenia? Na Instagrame mám nejakých 470 niečo tisíc, no a tak aj na Facebooku dosť, no. Ale teším sa, hej. Ale nejak ja to akože neriešim. Dosť, nie? Boli obdobia na začiatku, keď si to tak človek akože pripúšťa tie čísla, algoritmy a tak, ale netreba to robiť, takže teraz ani neviem, koľko presne mal, lebo som to prestal jeden moment, že sledovať. Ja len iba demonštrujem to, že ľudia ťa poznajú a naozaj zaujímajú. A prosím ťa, čo si ty, upratovačka, alebo si zdravotná sestra, alebo vieš, čo stále čo príde, no tomu človek musí robiť, vieš ako? Čo ty povedal? V dnešnej dobe sa musíš momentať, aby na čo bolo. Prečo som si tú vodu zobral, tak to neviem, ale... to už chcem, vieš, kávu vypiť a obliznúť, no. Prosím ťa, sám si to vymýšľaš všetko, čo to... Nie, vieš, ja už mám taký tým kamarátov, ľudí, ktorí mi pomáhajú a nosnú časť sa snažím sám, lebo musím tam dať kúsok samozrejme seba, ale tak akože dokresať to, aby z toho bolo niečo dobré a zábavné. Mi už pomáhajú paradoxne ľudia, lebo veď vy to poznáte, že ste aj zabávači. Není každý deň posvícený. Byť vtipný je ťažké a hlavne, keď to vymýšľate sám. Jasné. To znamená, tým už máš, vieme o tom. Vieš si tam v tých tvojich pripravených veciach. A niečo akutne zaimprovizovať, keď treba. No jasné, to aj treba, to je žiaduce. Niekedy, lebo tým, že nie som herec, ja som taký ľudový zábavač, by sme to tak mohli po starom povedať, tak ja naozaj ako keby sa musím tak trošku vedieť, akože aj zaimprovizovať niekde, lebo nie všetky texty a tieto veci ovládam, vieš, ja nemám ani takú tú textovú pamäť, ako to voláte? Textová pamäť. Hej, no tak dobre. Hej, čo má mobil, ten aligátor, ako Zeman hovorí, hej. Čiže... Feri, prosím ťa, ja inak by som neznášal moderátora, keby mne toto navrhoval, ale ja to riskňam. A čo? Normálne idem do toho. Ako čo? Daj, že Majka prišla do inkognita a teraz ideš vyrobiť jeden taký... také... O, ja by som zabil toho moderátora, na rovinu ti poviem. Ale ja strašne to chcem. Ja... Ti do uška povedali, ťa... No, bez toho ťa nepustím. No. Hej, tak počkaj, no. Aj s príchodom? Jasné, my... nenávidím sa za toto inak. A to si v ušku mal, podľa mňa. Dobre. Inak mám nové šaty, dobre, nie? Všimol som. Vravím si, ukážem aj kuchárskú ruku. A vidím, že legínky máš trochu vypraté. Vieš, čo tie legíny mám? To mám zožmokované, hej. Dobre. Bože, koľko je svetlá kamery. Pane Bože. Dobrý deň, pani Studenko, ja som vaša fakt veľká fanúšička. Ja keď vás vidím, mne kabela padá z ruky, vyslovene, fakt. Ja keď sa tak ukludniť potrebujem, ja radšej od vás si pozriem, to je vyslovene. A vy takto, hej, aj tu stenie v tom bývaní len, hej, hej. A čo tie nehnuteľnosti, ide to dole, však? Ja som to hovorila, že to príde, že to bola tam tá bublina, či ako to hovoria. No aj to páslo vidíte, no. No čo, ako chlebičky pekne, kto vám robil, vy ste si? Hej, hej, fajne, ja ti tiež také jednohúbky robím, to ti je vďačno, vieš, keď mi príde návšteva, ďobnu, poďobeme, povypijame kávy a hotovo. Poďobkajte si, nenechajte sa prosiť, obkajte si, fakt, Milan, keď sú tetky na návšteve, rábia toto, vieš, že isto, dajte si, vieš, ale ja som niekedy tiež tá tetka, čo príde na návštevu a robí sa, že nechcem, úplne mi škvrka v bruchu a robí, nie, nie, a teda, ďobkajte si, zobkajte, isto, poznáme to, no, stačí takto? Nie. Nie, ja to už strašne vyčerpám. Ja to vidím na tebe, ale dôchodku. Ďakujem. Ja som už na takom dôchodku, vieš. Ďakujem. Ja je zlatý rozmer.
Spoznávajú ťa ľudia na ulici aj bez parochne? Ale áno. A koľko je takých bláznov, ktorí ako ja, ktorí o teba chcú? Daj, joj, veľa. Ja viem, ja. Ja vždy hovorím, musí to byť otravné. Inak aj vaše meno poviem, Zdenka. Veď si potýkali minulo niečo. Áno, jasne. Však, Zdenka, aj tvoje meno, že vieš, že možno takým hercom, ako je Zdenka, alebo Janko Koleník, alebo takto sú ľudia, ktorí majú, vieš, také už, ako by som to povedal, doplňme, takú... No, vytrap sa. No, veď, ty si zlatý. Vieš čo, zaraď tam aj Maroša. Aj Maroša, aj všetci sú také... Rešpekt. Vieš, tak oni si tak nedovolia a povedia, aha, tam ide Studenková, tam Kramár, hej, jedno s druhým. Ale keď vidia mňa, tak si povedia, že taký ľudový zabavač a hneď sa na mňa pustia, vieš, aj keď niekedy oddychujem, aj keď jem a tak. Ale v zásade som si už aj na to zvykol. Aj na palitu si človek zvykne, či ako sa to hovorí, či ako sa to hovorí. Myslíš si, že vznikne aj nejaké pekné videjko, čo si pripravíš? Nie teraz. Ja z inkognita. Ja, no áno, že Maja bola v inkognite. Aj, no veď možno, hej, dačo myslíme. Veľmi by sme sa potešili. Dobre, dobre, veď už uvidíme, Vladi, hej, neboj, kaj moje, hej, hej. Ozaj zlatý, na ten vek, ktorý som. Inak, koľko máš rokov? Viete, inak všetci tu hádajú, koľko máš tých rokov vlastne? Čo myslíš? Neviem, toľko sa ale človek nevie dožiť. Ty máš oči s pohľadom, že máš normálne, že 30-tník. Ďakujem. Ty máš v tých očiach 30-tku. Jednou 30-tku, je druhou 30-tku. Plus bonus, dioptrie. Plus. Ale to už sa tak nedie. Feri, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Som rád, že som ťa spoznal takto naživo. A ja vás tak sa tu budem tešiť na ktorékoľvek iné podujatie, kde sa objavíš a kde sa možno aj stretneme. Ďakujem. Feri, joke. Bol náš tajný. Odchádzam? Seď. Sedím, dobre. Nemohol byť lepší záver, za týmto netreba dodať už nič, iba želanie krásneho večera. Ďakujeme. Aj, ďakujem. Ďakujeme. Toto je dobrý diel. Výborný. Výživný, jak vykne ho režisér. Výživný. Možno je výživný diel. Tá vaša. Pozrieť Vládkovi Zucha v Čechávo. Ja som vedel, že on nie je živý človek. To je chlop. Dobre, nechcel som to pre... Ešte ja vzpávam, ale treba mu trošku hlavu. Komu? Rahimovi. No tebe nie, Vladuša, ty máš mohérový svetriek hore na strihaní. Tebe netreba, ty si chrbtom.